len tak nenechám. To teda nie. Prisahám, že za smrť mojej sestry musí niekto zaplatiť. Zaplatí. A bude to už čoskoro. Veľmi skoro. Nehľadajte vinníkov za smrť vašej sestry. Prišli sme k záveru, že to bola samovražda. Ak to urobila, tak nie bez príčiny. Hovorím vám, že na vine je Bernardo Elizondo. Nevieme posúdiť, do akej miery je tento senior vinný, ale nemôžeme obviniť mŕtvého. Čože? Počkajte, nerozumiem. Overovali sme si vaše tvrdenia. A nebolo ťažké zistiť, kde senior Elizondo pracuje. Bol to všeobecne známy a uznávaný človek. Počkajte, prosím, akože bol? Don Bernardo Elizondo zomrel nedávno pri nehode. Vy ste to nevedeli? Nie, to sme netušili. Nevedeli ste ani to, že ten senior bol ženatý? Ženatý? Áno, a dosť dlho. Žil so svojou ženou a 3 dospelými dcérami. Ten prekliatý starý podliak. Ako len mohol tak oklamať našu sestru? Nás všetkých takým podlým spôsobom. Mŕtvych by sme nemali súdiť. Ale objektívne, Elizondo nekonal správne. Vaša sestra sa dozvedela o jeho smrti a zo zúfalstva si siahla na život. Bola príliš mladá, aby dokázala čeliť skutočnosti. Okrem toho netreba zabúdať, že čakala dieťa. Ako vidíte, z tejto tragédie nemožno viniť nikoho. Jediné, čo vám zostáva, je zmieriť sa s tým. Som zvedavý, čo to má ten chlapík v ruke. Už chvíľu ich pozorujem. Chodia hore dolu a tvária sa veľmi čudne. To je architekt, Don Martin. Architekt? A na čo do čerta potrebujú architekta? Doňa Gabriela sa rozhodla postaviť domček pre Normu a Fernanda. Domček tu na haciende? Tak som to pochopila. Ha! To bude jeden z ďalších brilantných nápadov váženého Dona Fernandita, ktorý neustále niečo chce. Nemá v sebe ani štipku hanby. Ako bude riešený vchod? Ako sme sa dohodli, chceme samostatný vstup. Mám tým na mysli samostatný vjazd pre rota. Prepáčte na chvíľku. Prosím. Ďakujem. Ako vidím, nesúhlasíš s tým, čo chce urobiť tvoja mama. A ty si spokojný? Nie je to celkom podľa mojich predstav. Vieš, že túžim po totálnej nezávislosti. Ale Gabriela sa nechce od teba odlúčiť. Takže s tým musím súhlasiť. Nech sa stane čokoľvek. Náš vzťah sa tým určite nezmení. Nie, drahá. Už čoskoro bude všetko inak. Pretože budeme sami. Nikto nás nebude rušiť. Začneme žiť ako muž a žena. Hoci ťa to bude stáť veľa námahy. Mám sa s tým zmieriť? Čo je to za hlúposť? To už naozaj nikomu nezáleží na osude druhých ľudí? Ten starý sviniar pobláznil našu sestru a ona sa kvôli nemu zabila. A život ide pokojne ďalej. Tak to teda nie. Chcem vedieť všetko o Bernardovi Elizondovi. Chcem sa rozprávať s jeho rodinou. To nemá zmysel. Čo im chceš vyčítať? Hádam sa neuspokojíme s vysvetlením polície. Inšpektor predsa povedal, že vinníka jednoducho niet. A ja chcem prísť na koreň veci, Franko. Ešte je tu pár neobjasnených vecí. Juan, ak chceš, pôjdem na políciu a vypýtam si adresu rodiny Elizondovcov. Pochybujem, že ti ju dajú. Máme na to plné právo. Čo chcete od ľudí, ktorých naše nešťastie vôbec nezaujíma? Už si zabudol, ha? Zabudol si na prísahu nad Líbijným hrobom, čo? Juan, nemáš sa komu pomstiť. Líbia aj Elizondo sú mŕtvi.
Niekto za to zaplatiť musí. Nebol to zločin, ale samovražda. Bol to zločin, nech sa na to pozeráš ako chceš. Oklamal ju a zviedol. Je mŕtvy, no a čo? Vyhľadáme jeho rodinu. A to za každú cenu. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.